O čom vlastne referendum na Slovensku nemôže byť a prečo to tak vlastne v ústave máme? Aká je logika za tým? Takže ústava hovorí, že referendum sa môže konať o dôležitých otázkach verejného záujmu, avšak súčasne ústava niektoré dôležité otázky verejného záujmu z predmetu referenda vylučuje. A vylučuje základné práva, dane, odvody a štátny rozpočet. A bola dlhodobo diskusia ešte pred rokom 2014, že čo to znamená, keď predmetom referenda nemôžu byť základné práva. A ústavný súd vo veci PLUS 24/2014, to je vec, ktorá sa týkala prieskumu tých štyroch referendových otázok Aliancie za rodinu, tak povedal, že máte to chápať tak, že môžete robiť referendum o základných právach, pokiaľ ich štandard zvyšujete, pokiaľ ho udržiavate na rovnakej úrovni, ale pokiaľ ho znižujete tou referendovou otázkou, tak, tá referendová otázka nie je prípustná. Poviem príklad, keby ste napríklad robili referendovú otázku o volebnom práve pre 16-ročných, napríklad ako to majú v Rakúsku, tak takáto referendová otázka by zvyšovala štandard volebného práva a preto by to mohlo byť predmetom referenda a súčasne by neznižovala štandard iného základného práva. Potom, keby ste mali referendovú otázku, ktorou sa udržiava štandard, tak tiež je to v poriadku, ale keď znižujete, tak skrátka tá referendová otázka prípustná nie je. A prečo je to tak? Zrejme sa ústavodarca, ešte vtedy, keď sa tvorila ústava, obával situácií, kedy by sa mohlo možno siahať na práva príslušníkov národnostných menšín, alebo podobné obavy tam zrejme boli prítomné. Ale je potrebné povedať, že sú štáty, ktoré to takto nemajú a sú štáty, teda, kde môžete robiť referendum aj o znižovaní štandardu základných práv. Takým typickým príkladom je teda Švajčiarsko, kde mali v minulosti a vyslovne si to napísali do ústavy a prešlo to, že na území Švajčiarska je zakázaná výstavba minaretov. Čiže to je referendová otázka, ktorá by u nás podľa článku 93 odsek 3 by neprešla pred ústavným súdom, ale tam vo Švajčiarsku teda nebol s tým problém a majú tu preto na základe referenda aj v ústave. Referendum, ku ktorému petičné hárky boli odovzdané teraz do prezidentského paláca, tak to by malo poslancom znížiť ich volebný mandát a oni sú zvolení na 4 roky. Vy, ak som to správne pochopila, ste tak jasne názorovo na strane, že toto referendum nie je v súlade s ústavou. Tak vysvetlite, že prečo vy máte tento právny názor. Áno. Je tam jeden veľmi silný a veľmi dôležitý argument na začiatku a to je to, že Slovenská republika nie je izolovaný ostrov a túto otázku potrebujeme zasadiť do európskeho kontextu, z ktorého nám potom vyplynie aj ten prvý faktografický argument, ktorý je veľmi silný. Máme 47 členských štátov Rady Európy a v týchto 47 členských štátoch iba dva štáty, Liechtensteinsko a Lotyšsko, umožňujú takéto referendum za odvolanie svojho celoštátneho parlamentu z iniciatívy časti občanov. No a takýmto spôsobom v Liechtensteinsku a v Lotyšsku sa to dalo do ústavy explicitne, to znamená, že oni to tam majú vyslovene napísané. Napríklad v Lotyšsku, ktoré má tradíciu referend, v roku 2009 kvôli tomu špeciálne zmenili ústavu. Čiže pred rokom 2009 to robiť nemohli, zmenili ústavu, tam si to potom do svojej ústavy napísali. A zvyšné európske štáty to takto neumožňujú, ich ústava takéto niečo nepredpokladá. Benátska komisia, ako poradný orgán Rady Európy, hovorí, že takéto referendum môžete mať vtedy, keď to máte napísané priamo v ústave, a keď to napísané v ústave nemáte, tak potom nemôžete prezumovať, že takéto referendum mať môžete. Použijem také prirovnanie, na regionálnej úrovni máme možnosť odvolať starostov, primátorov a župana cez petíciu a potom sa vyhlási vlastne miestne referendum. A na toto máme explicitný ústavný základ v článku 69 odsek 3 tretia veta našej ústavy. Avšak rovnaký ústavný základ neexistuje a preto sa ani nemôže konať miestne referendum o rozpustení alebo odvolaní regionálneho parlamentu, čiže župného parlamentu, to je zastupiteľstvo, alebo obecného zastupiteľstva, alebo mestského zastupiteľstva. Čiže z tejto logiky sa potom vychádza aj na tej regionálnej úrovni. A keď by sme sa teda pozreli potom na tie všetky zvyšné štáty Rady Európy, tak žiadny z týchto štátov takéto referendum neumožňuje. Dokonca náš sused, Maďarsko, ešte v roku 1993 Maďarský ústavný súd povedal, že takéto referendum je protiústavné. Povedal to okrem iného aj z dôvodu zákazu imperatívneho mandátu, čo je niečo, čo máme aj my v našej ústave. Zákaz imperatívneho mandátu v skratke znamená, že keď napríklad voliči urobia na sociálnej sieti anketu o tom, že ako má poslanec hlasovať, aj tá anketa nech má povedzme aj 1000 hlasov a 1000 hlasov je za to, že poslanec má takýmto spôsobom hlasovať, tak on nie je povinný samozrejme sa tou anketou riadiť,
a voliči majú vyvodiť zodpovednosť za hlasovanie toho poslanca potom v riadnych intervaloch. Čiže Maďarský ústavný súd takto ešte v roku 1993 dal pečiatku po to, že je to protiústavné. A keď sme hovorili o tých všetkých ďalších krajinách, tak ešte spomeniem ten príklad Švajčiarska, pretože Švajčiarsko je známe ako taká bašta referendovej demokracie, tak vo Švajčiarsku platí, že vy môžete robiť referendum o kompletnom prekopaní, o kompletnej revízii švajčiarskej ústavy, čiže ak sa švajčiarsky ľud rozhodne pochovať svoju existujúcu ústavu v referende, tak ako dôsledok tohto aktu potom končí aj celoštátny parlament. Ale to nie je to, čo sa žiada u nás, lebo u nás sa nežiada pochovať našu ústavu, u nás sa žiada niečo iné. Čiže ani Švajčiarsko nemožno zaradiť medzi tie štáty, o ktorých som hovoril, Liechtensteinsko a Lotyšsko. Sú preto, keď sa na to pozrieme takouto faktografickou optikou, tak sú preto dve možnosti. Prvá možnosť je, že vlastne v celej Európe to majú zle a jedine Liechtensteinsko a Lotyšsko sú tie demokratické štáty, alebo je to tak, že Liechtensteinsko a Lotyšsko sú skôr takéto kuriozity v tomto prípade, ale navyše to majú explicitne napísané v ústave a celá Európa to takto má z dobrých dôvodov. A chcel by som ešte tuto povedať jednu dôležitú vec, že napríklad v tom Lotyšsku oni to majú v ústave napísané spôsobom, ktorý vám hovorí, že nemôžete to referendum konať rok po parlamentnej schôdzi, ustanovujúcej parlamentnej schôdzi a potom rok pred skončením funkčného obdobia parlamentu a 6 mesiacov, posledných 6 mesiacov mandátu prezidenta. A takéto niečo, takéto obmedzenie, keď to prejde pred ústavným súdom, tak my tam nebudeme môcť cez ústavný súd napísať. To znamená, že u nás tým pádom takéto referendum bude možné robiť kedykoľvek a rovnako bude možné potom robiť to referendum aj pri zániku mandátu konkrétnych poslancov. Hej? Pretože nič nebude brániť referendovej otázke typu súhlasíte s tým, aby zanikol mandát všetkým poslancom, ktorí hlasovali za tento zákon alebo hlasovali za túto medzinárodnú zmluvu. Hej? Lebo pokiaľ táto referendová otázka je v poriadku a prejde pred ústavným súdom, tak táto tiež musí byť v poriadku, lebo vychádza to z rovnakej logiky a z tohto hľadiska sa Slovensko stane naozaj takým európskym unikátom alebo ak chceme európsku kuriozitou, pretože takéto niečo naozaj nie je známe v tých zvyšných členských štátoch Rady Európy. A ako som povedal, teda v tom Liechtensteinsku a v Lotyšsku to majú priamo napísané, že takéto niečo môžete urobiť cez referendum, odvolať svoj celoštátny parlament. V Lotyšsku v roku 2009 kvôli tomu menili ústavu a u nás tým pádom je problém z toho hľadiska, že naozaj vybočujete z toho celého európskeho komparatívneho rámca, keď si poviete, že nemáte to napísané v ústave, ale predsa môžete takéto referendum konať, čo teda nerespektuje to, čo povedala Benátska komisia. Keď sa opýtam len tak technicky, viete si vy predstaviť, že za nejakých okolností, ak by sme to v ústave mali, tak potom by to bolo v poriadku, alebo ako keby je nejaký rozdiel medzi tým, ako funguje štát v Liechtensteinsku a v Lotyšsku a tam je to, tam to funguje, tam to majú v tej ústave a nerobí to tam šarapatu. No je to zaujímavé, že v Liechtensteinsku to majú od roku 1921 explicitne napísané a nikdy takéto referendum tam nemali. To znamená, že 100 rokov takéto referendum v Liechtensteinsku nemali a v Lotyšsku, odkedy si to zavedli v roku 2009, tak tiež takéto referendum tam nemali. Čiže ono ani sa nedá otestovať v tom Liechtensteinsku a v Lotyšsku, že či vám to bude potom robiť takéto obrovské problémy, ale moja odpoveď by bola jednoznačná, že v momente, keď máte nejaký inštitút napísaný v ústave, podobne ako Liechtensteinsko a Lotyšsko, tak to potom robiť môžete, hej? To potom už nie je právna otázka, že či máte využívať ten inštitút, to je potom iná otázka, hej, že či je ho dobre využívať alebo nie. Ale keď inštitút máte napísaný v ústave, potom ho môžete využívať. Len u nás vlastne z toho komparatívneho rámca vyplýva, že by sme boli naozaj takým unikátom, že ostatné štáty to tak nemajú vôbec a dva štáty, ktoré to tak majú, to majú priamo napísané, že môžete takéto referendum o odvolaní svojho celoštátneho parlamentu z iniciatívy ľudu robiť. Takže toto sú fakty, ktoré si vie každý skontrolovať, rovnako ako je to rozhodnutie Maďarského ústavného súdu v tejto veci ešte z roku 1993. Ja sa skôr pýtam preto, že keď napríklad pani ministerka spravodlivosti Maria Koliková argumentuje tým, že vidí vlastne rozpor s tými princípmi právneho štátu a vy ste hovorili, že nie je možné podľa našej ústavy robiť referenda o základných právach a slobodách, či vôbec niečo takéto by sa tam mohlo tým pádom dostať?
Aha, no pokiaľ by ste to tam napísali ako výnimku z toho všeobecného pravidla, no tak potom takéto referendum by mohlo byť, len vieme, aký je u nás postup pre zmenu ústavy. Ústava sa mení minimálne 90 hlasmi poslancov Národnej rady, pokiaľ nejaký inštitút potom je v ústave upravený, tak potom ho môžete využívať. Poviem to ešte na ďalšom príklade, napríklad v našej ústave je upravené ľudové hlasovanie o odvolaní prezidenta a je to inštitút, ktorý odkedy sme ho tam zaviedli, tak nikdy nebol využitý, ale ten inštitút je postavený na tom, že nemôže to ľudové hlasovanie iniciovať ľud. Občania nemôžu iniciovať ľudové hlasovanie o odvolaní prezidenta. Jediný, kto to môže iniciovať, je Národná rada, a to uznesením, ktoré je podporené 3/5 väčšinou, čiže aspoň 90 hlasmi poslancov Národnej rady. A potom vlastne, keď by takéto ľudové hlasovanie skončilo tak, že by prezident nebol odvolaný, tak potom prezident má rozpustiť tento parlament, ktorý to vyhlasoval. A pokiaľ prezident potom ustojí to hlasovanie, tak mu začína bežať nové 5-ročné funkčné obdobie. Pokiaľ je prezident odvolaný, tak potom ten dôsledok je jasný. Ale nemôže takéto ľudové hlasovanie o odvolaní prezidenta iniciovať u nás ľud, lebo skrátka článok 106 našej ústavy hovorí o tom, že to môže robiť len Národná rada. Čiže z tohto hľadiska takýto inštitút, napriek tomu, že je v ústave, tak využívaný nie je. Ale je takto zakotvený v ústave. Takže opäť by sme sa vrátili k tomu, čo hovorí Benátska komisia, že skrátka, keď to máte v ústave, tak to robiť môžete, viď Lichtensteinsko a Lotyšsko. Ja ešte vás skonfrontujem so slovami Petra Pellegriniho a ten povedal, že ak moc poslanca pochádza z ľudu, tak ľud má aj právo povedať mu, že si ho viac na stoličke nežela a požiadať ho, aby si dobrovoľne skrátil volebné obdobie. Mm-hmm. No pokiaľ hovoríme o tom, že požiadať o dobrovoľné skrátenie volebného obdobia, to sa vie robiť kedykoľvek, lebo keď hovoríme o dobrovoľnosti, tak potom petícia je práve ten nástroj, ktorý sa podpíše, potom ten poslanec je s tým oboznámený a potom keď je to dobrovoľné, tak on sa rozhodne, že či vyhovie alebo nie. Akože každopádne tá logika za tým, pokiaľ ju dovedieme do dôsledkov, je taká, že môžete potom robiť takéto referendum aj o odvolaní konkrétneho poslanca. Hej? Lebo keď je ľud ten, ktorý volí v našom volebnom systéme, ktorý má jeden volebný obvod, keď volíme 150 poslancov, tak potom táto logika vedie k tomu, že ľud vie urobiť aj hlasovanie o odvolaní jedného poslanca, ktorý sa mu nepáči. A teraz je dobrá situácia, keď napríklad máte stranu, ktorá je menšinová a má nejakého lídra, ktorý je možno pre väčšinu nepopulárny, lebo presadzuje napríklad menšinové veci, tak má možnosť väčšina žiadať odvolanie tohto poslanca, ktorý je nepopulárny preto, lebo napríklad hovorí veci, ktoré sa nepáčia väčšine. Takže ono tá logika potom vedie k tomu, že nielen 150 poslancov môžete odvolať, ale vedie k tomu, že môžete odvolať aj napríklad jedného poslanca, lebo u nás nemáme volebné obvody, že by ako v Anglicku napríklad, alebo teda v Spojenom kráľovstve, ale máme jeden volebný obvod. Každopádne, ja by som sa stále vrátil k tomu, čo hovorí Benátska komisia a ako je to teda v tých iných európskych štátoch, že sú teda dve možnosti ako pri reakcii na tento výrok. Jedna možnosť je, že naozaj iba v Lichtensteinsku a v Lotyšsku majú demokraciu a v celej Európe to tak nemajú, ani dokonca vo Švajčiarsku podľa tejto logiky. A druhá možnosť je, že skrátka z dobrých dôvodov, medzi tie dôvody napríklad patrí to, aby ste mali možnosť vykonávať svoj program, aby ste mali možnosť potom vystaviť to, ten svoj odpočet ako poslanec po takom volebnom období, na aké ste boli zvolení. Tak zrejme z tejto logiky sa vychádza aj potom v celej Európe. Ale toto si vie každý faktograficky skontrolovať, že či v celej Európe takéto niečo je prípustné alebo nie. A ja hovorím, že v celej Európe to prípustné nie je, iba v Lichtensteinsku a v Lotyšsku, ktoré to majú priamo napísané v ústave, že to konať môžu. Iný názor povedal váš kolega Marek Káčer, kolega v zmysle teda, že tiež ústavný právnik z Trnavy, a ten hovorí, že pokiaľ občanom neumožníte odvolať vládu aj mimo klasického volebného cyklu, tak im zostáva na výber už iba revolúcia, právo na odpor či asertívne uplatňovanie zhromažďovacieho práva. Aha. No, opäť, pokiaľ tento výrok platí, tak potom naozaj vo celej Európe, ktorá sa potýka s covidom a kde tiež teda ľudia sú, viacerí občania sú nespokojní so svojimi vládami, tak by potom platila táto logika, že napríklad vo všetkých európskych štátoch, okrem Lichtensteinska a Lotyšska, ľuďom zostáva iba revolúcia a práva na odpor. A ja sa s týmto nestotožňujem, lebo pokiaľ máte vy možnosť a máte mať možnosť vždy slobody prejavu, máte mať možnosť zhromažďovacieho práva, pokiaľ samozrejme nie je tá pandemická situácia taká katastrofálna, že všetko je zatvorené,
A ja som vždy hovoril, že má sa na toto zhromažďovacie právo veľmi, veľmi akože úzko dbať. To znamená, že aj v súčasnej situácii ja nepovažujem za proporcionálne, keď máte obmedzenie zhromažďovacieho práva iba na 6 osôb. Čiže rozumiem asi zrejme tej logike, ktorá je za tým výrokom, len opäť, keď to teda dáme do toho faktografického rámca, ako je to v celej Európe, tak nám to skrátka nevychádza, ako keby tá rovnica, pretože pokiaľ tento výrok platí, tak potom naozaj v celej Európe to je tak, že tí ľudia, ktorí sú nespokojní so svojimi vládami, tak majú len asertívne zhromažďovanie, revolúciu alebo právo na odpor, ale zrejme to nemôžeme stavať do takejto polohy, lebo vidíme, že aj v celej Európe to takto do takejto polohy nestávajú. Čiže napríklad v tom v Lotyšsku a v Lichtensteinsku vidíme, že odkedy to majú v tom Lichtensteinsku 100 rokov, takéto referendum nemali, nikdy ho nemali. A v Lotyšsku od roku 2009, keď to zavedli, tak tiež sa takéto referendum tam nekonalo. Čiže je otázka, či je dokonca toto nejaký všeliek. Lebo keby to bol všeliek, tak určite aj v tom Lotyšsku sa potýkajú s problémami, napríklad aj s covidom, ale zjavne toto nepovažujú za takýto nástroj, ktorý by vyliečil tento štát ako celok. Ale keď si to zavedieme do našej ústavy, tak samozrejme potom bude odpoveď jednoznačná, že sa to konať môže. Lebo keď máte niečo v ústave, tak to robiť môžete. A ešte vás budem konfrontovať s jedným výrokom, a to je pán Procházka, bývalý politik a ústavný advokát, a on teda vyťahol ako argument to skracovanie volebného obdobia, kedy to môžu teda robiť aj poslanci, treba na to 90 hlasov, a v minulosti sa toto už stalo dokonca trikrát. A on teda hovorí, že mne sa nezdá úplne korektné predstierať, že 90 poslancov Národnej rady má viac práv ako ľudia, od ktorých moci sa právomoc parlamentu odvodzuje, čo ako vyzerá to byť ako silná argumentácia. Áno, musíme však povedať, že minimálne od roku 2009, kedy bol vydaný nález vo veci Melčák Českého ústavného súdu, to je PLUS 27/09, tak sa vedú aj v slovenskom ústavnom práve veľmi, veľmi hlboké diskusie o tom, že či je v poriadku, keď Národná rada príjme takýto ústavný zákon. Áno, u nás takýto ústavný zákon bol trikrát prijatý, ale nikdy nebol predmetom konania pred ústavným súdom v tom čase, keď bol prijatý. V Českej republike, myslím, že v roku 98 prijali takýto ústavný zákon, nikto ho nenapadol, ale potom, keď prijali takýto ústavný zákon, myslím, v tom roku 2009, tak vtedy Český ústavný súd povedal, že takýto ústavný zákon je protiústavný, a nezobral Český ústavný súd do úvahy, že v roku 98 sa to stalo. Hej, že už sa to stalo, tak preto je to v poriadku. Český ústavný súd vôbec na tento argument nepristal, a preto ja si kladiem otázku, či môže toto byť relevantné, keď my ani nepoznáme na toto odpoveď, že či môže takýto ústavný zákon byť prijímaný alebo nie. My tu máme dokonca veľkú skupinu ústavných právnikov, ktorí hovoria, že tzv. Nepredpokladané ústavné zákony, to sú také, ktoré nemajú explicitnú ústavnú blanketu na svoje vydanie, takže sú protiústavné, a to sú rešpektovaní ústavní právnici, ktorí to dlhodobo hovoria. A potom minimálne aj je tu istý prienik s tými, ktorí hovoria, že je problém, keď tu máte samostatný ústavný zákon, ktorého vydanie ústava nepredpokladá, lebo nemá tú taxatívnu blanketu, a zároveň tento ústavný zákon je tým, čo povedal Český ústavný súd, že je to ústavný zákon iba formou, ale nie obsahom. Pretože podľa Českého ústavného súdu je to skôr individuálny právny akt, a Český ústavný súd tam napríklad vytkol tomuto ústavnému zákonu to, že vy dočasne z politických dôvodov suspendujete uplatňovanie ústavy. Lebo potom vy môžete napríklad povedať, že cez takýto účelový ústavný zákon suspendujeme právomoci prezidenta dočasne, suspendujeme právomoci Najvyššieho kontrolného úradu, suspendujeme právomoci generálnej prokuratúry. Čiže tam sa naozaj dostávame do témy, kde ani ústavný súd nemal možnosť k tomu zaujať meritorné stanovisko, pretože ako plénum o tom nerozhodovalo, ale tiež je potrebné povedať, že máme tu rozhodnutia ústavného súdu, kde v odôvodnení toho rozhodnutia hovorili, že sledujú tú vec to rozhodnutie vo veci Melčák. Povedal to napríklad vo veci PLUS 7/2017, ktorá sa týkala prieskumu tých amnestií. Čiže určite to nie je tak, že by sme na toto dnes ešte mali odpoveď, a preto ja si kladiem otázku, či to je, alebo či sa možno o toto oprieť pri riešení tejto našej otázky, lebo skrátka na ústavnosť takýchto ústavných zákonov my nemáme odpoveď, lebo náš slovenský ústavný súd s tým nebol konfrontovaný. V Česku bol s tým konfrontovaný a výsledok je známy, že povedal Český ústavný súd, že je to protiústavné. O tejto otázke bude rozhodovať celé plénum ústavného súdu, všetkých 13 sudcov. Podľa toho, ako poznáte ich rozhodovaciu činnosť, viete tak nejak predikovať, že ako ústavný súd rozhodne?
Samozrejme, tí sudcovia sú nezávislí a rozhodujú podľa svojho najlepšieho vedomia a svedomia, ale osobne si myslím, že zrejme tam nebude úplne jednotný názor, lebo vidíme, že napríklad aj v tej veci, ktorá sa týkala prieskumu núdzového stavu nedávno, tak bol tam rozdiel aj v pléne, hej, že niektorí sudcovia hovorili, že je to protiústavné, väčšina povedala, že je to v poriadku, čiže neprekvapilo by ma, keby tá názorová línia nebola jednotná. Každopádne je dobré, že to na ústavný súd pôjde, pretože tie diskusie tu sú už desiatky rokov. Myslím, že ako jeden z prvých ich odštartoval bývalý predseda Ústavného súdu Československej federatívnej republiky dr. Ernest Válko, ktorý bol presvedčený o protiústavnosti takéhoto referenda. A teda minimálne je v poriadku, že to ide na ústavný súd a že spoznáme tú odpoveď na túto otázku. Slovenský ústavný súd, keď povie, že je to v poriadku, tak bude naozaj, budeme konfrontovaní s tým, že vyskočíme ako európsky unikát, alebo keď chceme európska kuriozita. Musí podľa mňa zobrať ústavný súd do úvahy nielen tento náš vnútroštátny aspekt, ale mal by zobrať do úvahy aj ten komparatívny aspekt a napríklad aj stanoviska Benátskej komisie. To je dobrým zvykom, že vy vychádzate napríklad aj teda zo stanovisk Benátskej komisie a myslím si, že keď niekto pochybuje o tom, či to má ísť na ústavný súd, tak už v tom momente, keď vieme, že susedný ústavný súd povedal, že je to protiústavné, tak by nemala byť o tom diskusia, že či na ústavný súd áno alebo nie. Treba privítať, že to pôjde na ústavný súd, ale osobne si myslím, že tam nedá sa čakať asi jednotné rozhodnutie. Keď ústavný súd povie, že je to v súlade s ústavou, tak potom môže sa takéto referendum konať aj bezprostredne po riadnych voľbách, lebo tam nebudeme mať takéto obmedzenie. Čiže napríklad sa môže stať, že aj na mítingoch, predvolebných mítingoch, si budú politické strany zberať takéto petičné hárky do šuflíka, aby v prípade, že napríklad budú mať 4,99% alebo budú v opozícii, lebo nikto nechce byť v opozícii, tak aby si potom vyťahli tie petičné hárky niekoľko týždňov po takýchto riadnych voľbách s tým, že došlo na, neviem, zrada na voličoch alebo niečo podobné a bude sa žiadať vypísanie referenda o odvolaní nášho celoštátneho parlamentu. Rovnako ako som hovoril, budú možné referendové otázky vo veciach, ktoré napríklad rozpália 8% voličov, povedzme zákon, ktorý sa týka menšinových práv alebo nejaká medzinárodná zmluva, ktorá bude časťou verejnosti vnímaná ako kontroverzná. A za to, ako poslanci nebudú hlasovať, tak teoreticky tiež bude môcť byť prípustné referendum o zániku mandátu takýchto poslancov. Čiže súhlasíte s tým, aby zanikol mandát všetkým, ktorí hlasovali proti alebo ktorí hlasovali za nejaký akt, ako sa nepáči teda časti občanov, 8% alebo 8% oprávnených voličov u nás môže požiadať o vyhlásenie referenda. Čiže bude to mať určite ďaleko siahle dôsledky, to rozhodnutie, ale čo je dôležité povedať, rozhodnutia ústavného súdu sa majú rešpektovať, či s nimi súhlasíme alebo nie. A to by možno bolo dobre aj takto, aby sa to vo verejnej diskusii viacej rozšírilo, že nech už ústavný súd rozhodne akokoľvek, tak majú sa jeho rozhodnutia rešpektovať. A potom sa môžu konfrontovať z hľadiska ich možno presvedčivosti, lebo to je v každom štáte, že napríklad aj v akademickej sfére, tak sa skrátka konfrontuje ústavný súd s tým, čo povedal predtým, čo povedal teraz. To je v poriadku, ale rozhodnutia ústavného súdu sa samozrejme majú dodržiavať, to je základom právneho štátu. Asi je každému, kto pozerá toto video, jasné, ako vy by ste argumentovali, ak by ste boli ústavným sudcom. Aká argumentácia tej protistrany je taká, ako by ste vedeli, akože by bola pre vás prijateľná ešte? Aha. No, ja osobne som si čítal názor, že či by nebolo dobré, ak by bola argumentácia typu, že takéto referendum byť môže, ale je nezáväzné. Tak mne sa takáto argumentácia napríklad nepáči preto, lebo ja si nemyslím, že referendum je drahý prieskum verejnej mienky a pokiaľ by to tak bolo, tak ani nesedí to, čo je napísané v našej ústave, že môžete výsledok platného referenda zrušiť len po 3 rokoch a to až ústavným zákonom. Čiže najhoršia podľa mňa alternatíva by bola, keby ústavný súd povedal, že teda nielen, že to prejde, ale že je to nezáväzné. Hej? Lebo keď je to nezáväzné, no tak potom samozrejme je to naozaj len prieskum verejnej mienky a to si nemyslím, že treba robiť z referenda prieskum verejnej mienky, pretože referendum na Slovensku vy viete zmeniť veci, keď je to referendum platné, len potrebujete dobre naformulovať tú referendovú otázku. Poviem to na tom príklade, ktorý som spomínal na úvod, to znamená, že keď by ste mali referendovú otázku o volebnom práve pre 16-ročných.
zvolených. A teraz fikcia, že takéto referendum by prešlo a niekto by sa postavil v Národnej rade a povedal by, že mladí ľudia nevedia nič o živote a preto nezmeníme zákon, ktorý upravuje 18 rokov, to je zákon o podmienkach výkonu volebného práva, a teda, že nebudeme, nevyhovieme tomu, čo sa prijalo v referende. Tak v takejto situácii by došlo k tomu, o čom hovoril docent alebo pán profesor Ladislav Oroz vo svojom stanovisku k rozhodnutiu PLŠ 24/2014, že v takejto situácii by ste mohli do konania pred ústavným súdom položiť časť zákona, ktorá hovorí o 18 rokoch, a dať to do protikladu s tým platným výsledkom referenda, a bolo by to referenčné kritérium, na základe ktorého by mohol ústavný súd povedať, že zákon, ktorý nerešpektuje platný výsledok referenda, je v rozpore s tým platným výsledkom referenda a preto musí ustúpiť platnému výsledku referenda. Keď by si to niekto chcel nájsť, dohľadať, tak je to teda stanovisko sudcu Ladislava Orosa k rozhodnutiu PLŠ 24/2014. A tento záver vyplýva aj z textu odôvodnenia rozhodnutia, plenárneho rozhodnutia. No a keď sa teda zamyslím nad tým, že ktorý ten argument tej protistrany ja považujem za najsilnejší, tak je samozrejme faktom, že takéto dve referenda u nás boli, len nemôžeme to vytrhávať z kontextu. Lebo to, že niečo bolo, to samo o sebe ešte neznamená, že teda je to v poriadku. Čiže ja by som to pripomenul napríklad v roku 2011. Vláda v rámci núdzového stavu zakázala lekárom uplatňovanie práva na štrajk a uložila im pracovnú povinnosť. Toto sa stalo. Vtedajší pán prezident ani nikto z poslancov Národnej rady, skupina 30 poslancov, sa nenašiel, kto by to napadol pred ústavným súdom. A teda ono to nebolo ústavným súdom preskúmané, nebolo to zrušené. A na základe toho, že sa to stalo v novembri 2011, my nemôžeme urobiť teraz argument, že keď lekári, povedzme, štrajkujú, takže môžete im štrajk zakázať len kvôli tomu, že štrajkujú, že sa nám to nepáči a že im uložíte pracovnú povinnosť. Koniec koncov aj právna doktrína potom neskôr dospela k záveru, že to, čo sa stalo v tom novembri 2011, že to bolo protiústavné, že to nepripúšťal ústavný zákon o bezpečnosti štátu. Čiže na jednej strane chápem ten argument, že niečo sa už konalo, ale osobne si myslím, že to, že sa niečo stalo, tak na základe aj tohto príkladu ešte neznamená, že je to v súlade s ústavou. Ako som aj hovoril, v tom Česku v 98. roku tam mali ústavný zákon o skrátení volebného obdobia, a potom, keď ho urobili v roku 2009, tiež sa objavili hlasy, že veď už sme to urobili v roku 98 a nikto to nenapadol. No a Český ústavný súd to nepovažoval za presvedčivý argument a ten ústavný zákon vtedy zrušil v roku 2009. Čiže bude dobré, keď potom bude aj na ústavnom súde možno súťaž argumentov, a dôležité je teda, aby sa rozhodnutie ústavného súdu, či už s ním súhlasíte alebo nie, aby sa rešpektovalo. Môže takéto rozhodnutie niečo priniesť pozitívne? Alebo celá táto debata, a nech už je to rozhodnutie akékoľvek, čo vlastne môže priniesť pre ústavné právo na Slovensku? Určite. Ja by som povedal, že jedno z najvýznamnejších rozhodnutí v doterajšej histórii ústavného súdu je PLUS 24/2014, to je k referendu, ktoré organizovala Aliancia za rodinu. A teda z hľadiska ústavného práva to rozhodnutie prinieslo akože obrovský posun vpred, ako sa má interpretovať napríklad ten zákaz robiť referendum v veciach základných práv, aké sú právne účinky referenda. Ten ústavný súd v tom roku 2014 naozaj opravil svoju predchádzajúcu judikatúru, ktorá bola neuchopiteľná, lebo hovorila o tom, že vlastne je to príkaz pre poslancov, ale ústavný súd tam práve že povedal v roku 2014, že môžete v referende prijímať aj všeobecné záväzné pravidlá správnou silou zákona, respektíve ústavného zákona. Ja viem, že sa to mnohým nepáči, že to povedal, ale vyslovne je to skrátka napísané, táto veta v jeho odôvodnení. A ja toto rozhodnutie považujem za jedno, čo nás najviac obohacujú, hej, v histórii nášho ústavného práva. A teda je dobré, že takéto referendum teda vtedy bolo iniciované, pretože sa následne to mohlo dať na ústavný súd a ústavný súd nám priniesol toto rozhodnutie, z ktorého vychádzame. A ktoré sa učí potom, alebo učíme o ňom aj na právnických fakultách. Čiže keď teraz budeme mať nové rozhodnutie ústavného súdu, tak ja to budem vnímať tiež ako posun. Minimálne sa vyrieši táto otázka, o ktorej sa vedie diskusia už 10 ročia, a zároveň si myslím, že to môže priniesť aj posun. Uvidíme, že či to bude posun v negatívnom alebo v pozitívnom zmysle slova, lebo myslím si, že keď by ústavný súd povedal to, o čom sme hovorili, že vyslovne by povedal, že takéto referendum je nezáväzné, takže to by bola tá najhoršia správa, ktorá by mohla byť, lebo jednak by sa poprel ten text ústavy, ktorý hovorí o tom, že
výsledky referenda môžete zrušiť až po 3 rokoch, a to ústavným zákonom. A jednak by sa aj obrátila tá judikatúra vo veci PLUS 24/2014. Čiže ja osobne sa domnievam, že to skrátka bude rozhodnutie, ktoré nás posunie ďalej. Ak chcete podporiť kvalitný obsah, ale aj naše videá, najlepšie urobíte, ak si predplatíte denník SME na sme.sk/predplatné. A ak chcete, aby vám na budúce žiadne nové video neušlo, stačí, keď nám dáte na našom YouTube kanáli denníka SME odber a zapnete si upozornenia. Ďakujeme.